Dámy a páni, vítajte pri večernom lúskaní s Patrikom Keselým. Alias Kisom. A teraz vidíte, že musíme takto chytiť túto falafaťku a nalejeme tam pekné krásne, takto vidíte, aké krásne. Nádherné palacinka. Troška prejde. Nádherné. Takto to rozlejeme pekne, takto položíme, vieš. Aha. Teraz sa to už bude pec. Teraz musíme čakať 47 hodín. Šani? Je to Šani? Šani? Si Šani? Ja som Šani. Šani! Jejo! No, čo? Kde je Šani? No. Kde je Šani? Kde môže byť? Práve vidíte pripravovanie palicinik alias Gadže. Palacinka. Tak, či áno, Gadže palacinik. Správne. Ten Gčko. Toto je náš hlavný šéf kuchár, keby niečo. Ja som výpomoc a som kamerant, takže ja sa úplne nevšimnú. Ludvík Federháze. Inak keby niečo, najvýhodnejšie paušály. Do piče aj s tebou! Srať ma budeš! Čo si myslíš, že čo si ty, palacinka? Kľud Štefan, áno. Áno, tu vidíte za cestou, za pibžu. Tu je tie palacinky. Takzvaný približovací efekt. Áno, približovací efekt. Áno, že ja slepený. A ty čo si myslíš, že tu máš zavrádačko behať? Ha! Áno, kde máš ani? Nie. Pusti to! Pusti to! Prostu vám... Nie, a toto je producent čo lúska, nie? Matej Lenčeš. Na dene, decko. Ty go búcho. Bitka v sektore! Dobre, no. Nerob, ja točím Štefana, ak robí palacinky. Štefan. Uhni, producent, uhni. Štefan. Nežer dosť cestu. Štefan, takto chytieš. Takto chytieš a vyhodíš sa sem. Proste to len bijebeš. Proste totálne, že bijebeš, takto chytieš a vyjebeš. Proste to tam vyjebeš. Ale nehovor, vole, ale nehovor. My to deláme inak, vole, jo? Chytieš takto, proste táto pekuté hovno. Pekuté hovno, ale ja slnečnicom jele, keby nečo. Proste to tam rozleješ. Akože reklame na slnečnicom jele. Chytieš proste, jebneš. No to piče na mne, jebneš to tam. Ešte to jebneš, to ešte to pobieš čas. Takto. A teraz počkáme 72 hodín. Dobre? Potom sa to pekne upece. Sprav gečko. Gečko, takže G. Keby niečo, toto je zás náš producent, Maťo. Tak, toto je Šani. Keby niečo, ja som kameraman. Dobre. Šani, nebuď debil. Teraz ide reklama. Kde je Šani? Reklama, konec. No. Dobre, rýchla reklama. Toto je cesto, približujeme, toto sú palacinky, a zase varíme palacinky, toto je Štefan, toto je producent Maťo. Dobre, ja sa režisér. Vyrobaj producenta. Ale masné ich robíš. Čak už tam nedávam olej. No tak už by akože patrilo by sa. Prestať patrilo by sa. Á, toto je zase náš Šani. Čau Šani, ako sa máš? Šani sa má dobre. Dobre, díky. Producent, ktorý je pažravý. Štefan, ktorý je veľmi skúsený kuchár. A toto je palacinka, ktorá nedočkáva. Vyhoď ju. Nevyházuj. Pokazíš. Skús to. Do toho. Ne, vlastne nízko. Ale však postavím sa sem teda, ne? Ale budem tu ono ničiť zemové plátno. Podlahovú krytinu. To som chcel povedať. Ty ju chytíš, dobre. Počkaj, ďalšie palacinka. Spravím troška hrubej. Keby niečo, ja som tu len do počtu. To bolo nádherné, to som mal zachytiť. Tak to plátneš pozadku a bude poslúchať. No nádherné, úžasné. Správ to ešte raz pre divákov. Tak, ešte spomalený záber, zrýchlený záber a spomalený záber. Tak, zrýchlený záber. Tak, dobre, ďakujeme. Niečo sa nám to pripečuje, ale to si nevšímame, lebo diváci to necítia. Len my. Zase. Keby niečo, ukáž ani, čo si zožral. Nádherná. Dobrá Šani, dobrý pes, dobrý, naháme. Čo si mu dal? Dobre, koniec, ľuskania, dovidenia. Lúči sa s vami producent Maťo. Lúči sa s vami producent Maťo. Šéf kuchár. Čau. Štefan. A producent, najvýhodnejšie paušály.